Kamaráti, priatelia, ahojte, všetkých vás zdravím, je sobota, apríl a čaká ma výborná 50-ka v Rimavskej Sobote, park, reštaurant, veľmi sa na to teším, je tu úplne brutálne veľké parkovisko, krásna záhrada a ukážem vám teraz výborný vstup do sály. Tu je pochopiteľne taká veľká predsieň, chodná na fotobúdku, budú švédske stoly, nápojový bar a veľa iného a tu je samotná novotvorená sála v Rimavskej Sobote. Úplne luxusný priestor, krásne nasvietený, pekný, svetlý aj s obrovskou videoprojekciou zaujímavou ako za DJom. Úplne palec hore, veľmi sa na to teším, zabavíme, roztancujeme hostí a potom sa vám opäť prihlásim, ako to celé pokračuje, prebieha. Pozdravujem DJ Dušan a prajem vám krásny víkend a všetko, čo je s ním spojené. Čaute.